Toto je 24 podcast a moje meno je Erika Barkolová. Som nesmierne rada, že tu mám veľmi vzácneho hostia, iba 26-ročného Davida Sovinského z Osenca, ktorý je prvým a v podstate jediným rangerom v Afrike. Áno, dobre počujete, znie to veľmi dobrodružne, ale aj nebezpečne a som naozaj veľmi rada, že nám viac o tom porozpráva samotný David. Ahoj, David. Dobrý deň. Vítam ťa tu u nás v štúdiu. Dúfam, že sa cítiš v pohode. Ďakujem si. Lebo nie je to tu také nebezpečné asi ako v tej Afrike však. Nie je to ako Afrika. A ja nehryziem. Nie. Povedz mi, David, úplne hneď na úvod ma zaujíma jedna základná otázka. Ako sa 26-ročný chalan, ty, rozhodne ísť práve do Afriky robiť rangera? Ako ti to napadlo? Úplne náhodne. Videl som na sociálnych sieťach môjho známeho, ktorý niečo podobné robí. On je dokonca už inštruktor, ktorý to vyučuje. A napísal som mu, že vlastne čo to robí, ako také niečo prebieha, ako sa stať takým rangerom v Afrike. No a vlastne vysvetlil mi všetko, celý ten postup, celý ten proces, ktorý musím prejsť. A zrazu som už bol v Afrike. To je úplne úžasné. A tento kamarát, u ktorého si to videl na sociálnej sieti, asi nie je Slovák, či? Nie, to on je Talian. On je Talian, lebo hneď na úvod som spomenula, že si v podstate zatiaľ prvým a jediným rangerom, ktorý bol v Afrike, takže stále to platí? Zo Slovenska. Zo Slovenska, tak, okay. Tak. No dobre, a potom to rozhodnutie, že chcel by som ísť, čo ti povedali, že čo všetko musíš vôbec absolvovať na to, aby si tam mohol ísť? No najdôležitejšie je prejsť takým základným výcvikom rangerov, ktorý vlastne sa buď odhráva v Afrike, ale potom je vlastne jediná organizácia taká v Poľsku, ktorá vlastne robí tento výcvik. To je taký 15-dňový výcvik, kde sa vlastne pripravuje taký ten uchádzač toho, akože aby sa stal člen človek tým rangerom, tak vlastne taký výcvik, aby zistil, že čo to vlastne obnáša, aké, všetky tie informácie. A vlastne veľa ľudí už tam vlastne zistí, že tá práca nie je pre nich, alebo nie práca, skôr tá činnosť nie je pre nich. A rozmyslí si to, že už sa tam nechcú vlastne dostať. A ty kde si bol presne na tom výcviku? V Poľsku. V Poľsku. A teda 15 dní si spomínal, že to 15 trvalo? 15 dní. A čo všetko? Lebo ja naozaj, že nemám predstavu, čo všetko by som musela absolvovať na to, aby som mohla byť ranger v Afrike. Tak najdôležitejšie sú tie informácie o zvieratách, aby sme vlastne vedeli rozlišiť tie zvieratá, lebo počkaj, tak to viem. Ja viem, čo je žirafa, viem, čo je nosorožec, aj slona poznám. Takže to by som vedela. Nie, ja žartujem samozrejme, prepáč, pokračuj. Niektoré treba hlavne rozlišiť, či sú nebezpečné, alebo nie sú nebezpečné. Aha. Ich nejaké základné to správanie, aby ich človek, keď ich stretne, lebo my nie sme niekde na nejakom džipe, alebo za nejakou stenou. My sme reálne u nich v teritóriu. My prechádzame okolo nich asi najbližšie, ako sa len dá. Takže my musíme vedieť čítať tie zvieratá, ich správanie. Ako sa chovajú, kedy sme už vlastne v tej zóne, kedy už možno nás zaútočiť, kedy nie, a vlastne aby sme vedeli ich čítať a poprípade sa stiahnuť. Ale na tom výcviku, tak samozrejme tam je nejaká manipulácia so zbraňou, keďže sme v tom prostredí, kedy na nás môžu zaútočiť či pytliaci, alebo zvieratá. Tie informácie o zvieratách a potom takéto žitie v prírode. My sme tam síce neboli v Afrike, my sme tam boli v lese, ale už vlastne aj to je celkom zabera, keď po nás všetky tie chrobáky, kliešte, hady v tých lesoch lezú a je to také nepríjemné. Hej, ja teda predpokladám, že ja keby, že sa vyberiem na ten výcvik do Poľska, ako si spomínal, že si tam bol, tak mňa by asi nezobrali, lebo teda moje predpoklady sú iba, že viem rozprávať a tak ďalej. Čiže aký je tam ten predpoklad, čo všetko musíš v podstate už mať akoby za sebou, aby si mohol ísť na ten rangerský výcvik do toho Poľska, pretože nás môžu naozaj počúvať teraz ľudia, ktorí si povedia, že aj ja by som chcel ísť, ale v podstate čo ty musíš mať všetko za sebou, aby si vôbec mohol ísť na ten výcvik? Tak záleží, akú činnosť chce vykonávať, lebo ranger môže byť aj niekto, kto pomáha len okolo tých zvierat, ako niečo také ako pomocník nejakého veterinára, ktorý vlastne robí tie veci okolo zviera, alebo poprípadne nejakú logistiku. Nemusí to byť človek, ktorý je reálne v tom teréne s tou zbraňou a stráži tie zvieratá. Čiže naozaj predpoklady to nemusia byť žiadne, alebo nejaké skúsenosti, ale záleží, aký typ tej činnosti tam chce v tej Afrike robiť.
povedzme to, čo si robil ty, tak musel si určite mať niečo za sebou. Takže aké výcviky? Čo všetko si už mal za sebou? Tak ja už som tým, že pracujem tam, kde pracujem v bezpečnostnom sektore, tak ja si už robím priebežne tie výcviky aj sa vlastne vzdelávam v tomto obore. Mm. Ja už som mal nejaké skúsenosti, či so zbraňou, či taktiku, či profesné kurzy, väčšinou v zahraničí. Už som ich mal za sebou. Máš 26 rokov, takže ono to není to zase až tak strašne veľa. A kde všade v zahraničí, aké kurzy si absolvoval, aby sme si to teda hneď na úvod možno povedali? Tak moje prvé kurzy začali v Londýne, keď som sa tam odsťahoval, tam som žil necelé 2 roky. Uh-huh. A vlastne ešte predtým som pracoval na Slovensku v SBS-kách rôznych, kde som spoznal tiež rôznych ľudí, ale to vlastne pri takej konkrétnej jednej, kde sme strážili ambasádu, ja som stretol ľudí, ktorí to robia naozaj na najvyššej možnej úrovni. Tak... Nie sú to tí páni a tie dámy, ktoré sedia na recepcii? Nie, nie, nie. Nie. OK. To nie sú takí ľudia, to boli vlastne ľudia, ktorí strážili ľudí a naozaj na najvyššej možnej úrovni, takže oni mi tak ma naviedli, že vlastne akým smerom, keď to chcem robiť na dobrom leveli, na najvyššom, tak akým smerom ísť, že sa mám proste v tom obore vzdelávať, robiť si kurzy, výcviky a vlastne posúvať sa, nebyť len tu a poprípade len robiť ramena niekde na nejakých kluboch. Takže bol si na štúdiách, ak to tak môžem povedať, v Londýne a kde ešte potom? Bol som v Londýne, v Srbsku, jedna z najväčších a najlepších akadémií, samozrejme aj v Poľsku, tam mám absolvovaný niekoľko kurzov a priebežne. Takisto mám teraz aj vlastnú streleckú školu, kde zase ja učím tých ľudí v rámci možností. To máš? Hej. To som nevedela, to by som sa mohla prihlásiť. Inak ja dobre strieľam, to je super, to pôjdem. Vráťme sa naspäť k tomu rangerstvu. Z takých tých nejakých filmov, alebo keď som bola dieťa, tak ja som si vždy myslela, že ranger je nejaký pán s nejakou zbraňou, ktorý niečo stráži, ale aká je tá definícia vlastne toho rangera? Ak sa teda bavíme konkrétne o Afrike. No, nie je to Walker texaský ranger, ale ranger je v podstate strážca tej prírody, strážca tých zvierat, ktorý vlastne je vnútri v tej rezervácii a stráži tie zvieratá. Nie je tá primárna úloha nie je chytať tých pytliakov, ale strážiť tie zvieratá, lebo naozaj môže byť, že nejaké zviera sa zraní. Tak potrebuje tú informáciu podať niekomu, kto to zviera bude vieť zachrániť. Po prípade nejaké pasce, keď tam dajú tí pytliaci, aby vedeli tieto informácie zbierať a posúvať ďalej ľudí, ktorí to už vedia riešiť. Mm-hmm. Mňa by zaujímalo asi aj teda našich poslucháčov a našich divákov, že čo si tam teda konkrétne, keď už si tam vycestoval, čo si tam robil? My sme tam mali nadstavené vlastne, že jeden deň sme boli v hlavnom kempe, kde sme mali také tie základ, normálnu posteľ, aspoň ako tak by sa dalo povedať, a kde sme si mohli oprať veci, nájsť sa nejaké teplé jedlo a zložiť všetky veci. A 3 dní sme boli vlastne v teréne, kde sme aj spali v teréne, v tom parku, v tej rezervácii medzi zvieratami. A vlastne tie 3 dni sme mali na starosti určitú časť tej rezervácie, kde sme museli prechádzať peši a vlastne zbierať informácie a kontrolovať celé to územie. Znie to tak, že no dobre, tak bol som proste v rezervácii, hej, zobral som si nejakú tašku a dobre som sa obul a chodil som a kontroloval som, či je všetko v poriadku, ale asi to nebolo také jednoduché však. Nie. Tam aj to počasie, plus tá celá výstroj, ktorú mám na sebe, oblečenie musím mať teda dlhé, hrubé, nie je to nejaké kraťasé šlapky, že sa tam prechádzam v nejakom džipe a naozaj nosiť celú tú výstroj, tú zbraň a prechádzať sa niekoľko desiatok kilometrov v tom teple alebo v tom vlhku, záleží v akom počasí tam vlastne človek je, tak dáva zabrať. A takto ste chodili 3 dní? 3 dní. 3 dní. Ale bol si tam dlhšie obdobie však? Samozrejme, ja som tam bol dvakrát, vždycky na necelý mesiac, ale vlastne to bolo také, že 3 dní sme v teréne a jeden deň sme na tom hlavnom kempe. Ale to nie je tak, že tam je oddych, tam je zase to, že tam chodíme tým jeepom a kontrolujeme väčšiu tú oblasť. Čo všetko máš na sebe, lebo si spomínal teda, že je teplo, je vlhko, ty ideš po tom lese 3 dní pešo. A čo všetko máš so sebou? Tak sa hovorí, prepáč, že keď ideš na nejaký opustený ostrov alebo čo by si zobral, čo si ty zoberieš na 3 dni, keď ideš chodiť po rezervácii proste v džungli? Hej. Tak keď som tam bol prvýkrát, tak som si bral naozaj všetko. Ten ruksak bol plný. Druhýkrát, keď už človek zažil, že čo všetko potrebuje, čo nepotrebuje, tak už som to trošku zriedil. Tak
tam som si zobral toho viacej samozrejme, lebo počasie sa mení z hodiny na hodinu. Tam je večer zima, ráno vlastne začína vychádzať slnko, tam je potom 40 stupňov. Ale keď sme boli v teréne, tak akože oblečenie dlhé, dlhé nohavice, dlhú košelu, nejakú neprestrelnú vestu alebo nejaký nosič tých vecí, nejakých zásobníkov, plus termovíziu, ďalekohľady, zbraň, náhradné zásobníky, taká tá bežná výstroj, ktorú tam potrebujem. Uh-huh. Spomínal si, že keď ste chodili po tej rezervácii, tak ste tam spali vonku. To si dosť dobre neviem predstaviť, to si proste niekde sa rozhodnete, že teraz tu budete spať, postavíte si stan a tam spíte, alebo ako to vyzerá? Stan nie, lebo levy veľmi radi trhajú tie stany. Levy. A ich to zaujíma, čo je vnútri, takže stany nie. Tam už sú rangeri, tam vždy na nejaké obdobie vytvoria nejaké takú, by som povedal, že ubytovanie s kríkou. Je to v nejakom kríku, vlastne aby sme boli po tých stranách chránení konármi a vlastne tam z vrchu natiahnutá len plachta, aby nám nepadali nejaké chrobaky, alebo v prípade, ak by pršalo, tak aby nám nezmokli tie veci, ale v podstate je to len taká plachta, že taký prístrešok. Z boku to je celé otvorené, aj spredu to je otvorené, takže tie zvieratá môžu prísť, no hoci kedy. Že človek sa nebojí tých zvierat, ale skôr takých tých malých pavúkov a huseníc a všetkých týchto hadov, ktoré vlastne oni lezú donútra. No to je, teraz práve vidíme, myslím, že na fotografii taký ten prístrešok, ktorý je naozaj že otvorený. No tak teda prosím ťa, poďme k tej mojej hlavnej otázke, ktorej sa ja najviac bojím, že aké zvieratá vás tam v noci prepadli? Alebo čo sa dialo? My sme mali, to bola moja prvá noc, vlastne v teréne, kedy sme išli vlastne spať, tam sme boli, vždy sme na zmene dvaja, ale tentokrát sme tam boli traja, takže sme tam boli celkom aj natlačení. A vďaka môjmu sponzorovi, ktorý mi tam samozrejme aj poslal nejaké jedlo, tak to boli také celkom voňavé tie paštety. Takže sme ich zjedli na večeru a nechali sme ich smetiak vlastne pri stane, čo sme mali vlastne pri nohách a ten tretí to mal pri hlave. No a v noci to som počul len krík, lebo vlastne hyena začala trhať tie smeti. Mm-hmm. Tak došla prvýkrát, zobudili sme sa, ale došli aj druhýkrát, tak tie smeti sme museli nechať vonku, lebo už by, samozrejme sme boli obklúčení tými hyenami. Koľko ich tam bolo? Niekoľko, tam ich bolo vyše 5-6. Mm-hmm. Ale oni utečú vždycky, dúfam. Sú také bojazlivé našťastie tie africké hyeny. Oni sú, že utečú, ale keď neutečú, tak vtedy to je problém. Tak na Slovensku by prišli vlci, nie? Medvede, to prídu hyeny, aké ešte zvieratá si. Sme tam videli, teraz aj vidíme v podstate žirafu alebo žirafy. Počúvaj ma, za toto, za takýto výlet si ľudia na Slovensku musia zaplatiť strašné prachy, aby sme sa dostali na safári a videli takéto zvieratá a ty si to videl na vlastné oči. Takže aké všetky zvieratá si videl? Aké všetky zvieratá si stretol? Tak ono, takáto vec sa nedá ani v podstate zaplatiť, lebo naozaj tak blízko byť k tým zvieratám, neviem, či niektorý vôbec niekto chce byť. Lebo naozaj niektoré tie situácie boli už vyhrotené, že už tam naozaj, že ohrozovali aj život. Takže... Bol to krásny zážitok, nie? Bol akože dobrodružstvo veľké, zážitok naozaj, ale nebolo to, že zadarmo naozaj musel som niekoľkokrát riskovať aj svoj život. Toto ma veľmi zaujíma. Slony, pozri, to fakt si bol takto blízko? Hej. Neskutočné. Kedy ti išlo o život, David? No, išlo nám tam párkrát, na nás zautočili tie zvieratá, našťastie nie levy, ale rochy, slony, boli tam aj hyeny vlastne. Ale akože najväčší rešpekt, ktorý mám, tak to je z hrocha. Hroch je naozaj... Čo spravil? On je nevyspytateľný, on nemá nejaké tie signály, kedy je, by som povedal, že naštvaný, ale niekedy je v pohode. Proste on má rád, by som povedal, súkromie, svoje teritorium si stráži. Mm-hmm. Takže, a hlavne, keď sú ešte s mladými, ktorí sú najviac agresívnejšie. No a vlastne najväčší taký ten strach som mal, keď sme sa vždy približovali k nejakej nádrži s vodou, pretože oni to cez deň vyhľadávali tie miesta, aby sa vlastne schovali pred teplom. No a môj kolega mi chcel ukázať jedného hrocha v plnej kráse, tak ho začal trochu provokovať tým, že hádzal kamene blízko neho.
že aby sa vlastne zdvihol a ukázal, no len nejak sa to zvrtlo a rozbol sa vlastne za nami a my museli utekať. Ale našťastie si to ten hrok rozmyslel a utekli sme mu a on sa otočil. Vieš, ja som hrocha videla iba v zoologickej záhrade a on sa mi zdal taký ťažký a ťarbavý. Aj mne sa to zdalo, ale naozaj, že keď vyštartoval po nás a videl som, ako on uteká, tak sa mi zdalo, že to taký malý jeep. Neskutočné. Ohrozovali vás napríklad niekedy aj... Ja by som sa úplne, že najviac bála, ale hovorím, že ja som dievča z Bratislavy a okolia. A ja by som sa asi najviac bála leva, alebo teda nejakého zvieraťa, ktorý by ma mohol roztrhať. Stretli ste aj levy? Ja som stretol raz levou. To sme stretli z jeepu, ale oni boli kľudní. Oni sa vlastne len pozerali. No, tam, by som povedal, že na niektoré tie zvieratá je zvyknuté na tých ľudí, na tých rangerov, pretože naozaj vidia ich tam dennodenne. Plus v tých rezerváciách sú tam samozrejme aj turisti, takže v ranných a poobedňajších hodinách tam tí turisti to vyhľadávajú, sledujú tie zvieratá, takže tie zvieratá si časom aj zvyknú. Pokiaľ ich naozaj niekto neohrozuje alebo sú v takej tej bezpečnej vzdialenosti, tak tí zvieratá ich ignorujú. Však áno, vy ste toho hrocha vlastne vyprovokovali, sám si to povedal. V podstate, hej. Sú tam aj nejaké také pavúky, ktoré sú naozaj nebezpečné, že vás vopred napríklad upozorňovali, že pozor, takéto a takéto pavúky, môže sa vám stať to a to? To nás na tom výcviku vlastne učili a vlastne vždycky to ukázali pavúka a nejakú fotku, že čo sa vždycky stane. No a vlastne to je to najväčšie nebezpečenstvo podľa mňa, ktoré tam hrozí, že človek si leva všimne alebo nejakého slona, ale malého pavúka, ktorý vlastne mi v noci, keď ja spím v spacáku, vleze, kúsne ma, to si naozaj človek nevšimne, takže je to také, že človek zaspáva s tým pocitom, že ráno sa zobudí, už nemusí, hlavne v tej prírode, keď je. Takže tie pavúky a hady, to bol pre mňa aspoň ozaj takéto hady, najväčšie. Ozaj hady, vidíš, som skoro zabudla. Nebezpečenstvo. No dobre, a sú tam naozaj také pavúky, ktoré keď ťa poštípu, povedzme, že spíš v tom spacáku. Spacáku si spal? Spacáku. Spacáku a by tam, povedzme, ten pavúčik prišiel, tak on ťa naozaj reálne môže zabiť? Áno. V Afrike sú najjedovatejšie hady a takisto aj pavúky. No, neviem, ešte som tam nebola. Bola som v Austrálii, tam nás vždy upozorňovali, že pozor, že tento pavúk, keď ťa... No, tak mne ho darmo ukazovali, lebo ja keby som zbadala pavúka, aj tak sa zláknem. Aké to je zaspávať v spacáku uprostred teda rezervácie, kedy nevieš, či ťa napadnú hyeny, levy, alebo ja neviem, nejaký tiger, alebo že ti pavúk vbehne do spacáku. Aké to je zaspávať vôbec? Človek na to nemôže myslieť, lebo keď na to myslí, tak nezaspí. A naozaj sa to môže, lebo tam sú reálne situácie, ktoré mi tie rangeri vraveli. Napríklad hady, tým, že sa v noci ochladzuje v Afrike, tak hady vyhľadávajú teplé miesta. Teplé miesta sú u nás v spacákoch, takže sa veľakrát stalo, že tie hady prídu, oni sa len tak pritúlia a človek sa večer otočí, pricvakne ho a had zaútočí. Počkaj, to radšej nejaká pekná baba, keby sa ti do toho spacaku, nie? Že chcela akože pritúliť a ohriať. Tak, takú to by som nechcel, ktorá kúša. Čiže, no to asi nikto. Čiže normálne, ty si mal všetky tieto vedomosti, že sa toto môže stať, že ti môže prísť aj veľký had do spacaku. Učili vás na tom kurze v Poľsku napríklad, co mi taká otázka teraz napadla, že keby ťa nejaký konkrétny pavúk, ja neviem, poštípal, hej, nejaký jedovatý, alebo had, že čo máte robiť, mali ste nejaký taký zdravotný kurz, lebo predsa len si spomínal, že boli ste dvaja alebo traja spolu niekde uprostred niečoho, čiže mali ste aj nejaký taký zdravotný kurz, že čo robiť? Ja som mal, samozrejme, však kvôli práci a celko na tých výcvikoch, to je taká súčasť každého toho výcviku, taká základná zdravotná príprava, takže len v niektorých tých situáciách človek ani nevie, čo okusne. Mne sa naozaj, ja som sa stala taká zábavná situácia, že mne do spacáku jašterica vliezla. A ja som neviem, čo to je. Jašterica? Jašterica, proste začala mi behať po nohách. A to počkaj, počas toho, ako si spál, zrazu si cítil, že ti... Ja som sa zobudil, že mi proste niečo leze po nohách a vtedy, ak som otvoril ten spacák, tak som videl, že jašterica mi vybehla zo spacáku. A tiež to mohlo byť had, mohlo to byť pavúk, mohlo to byť čokoľvek. A veľakrát, keď človek spí, nevie, čo ho kúsne, takže nevie, ako reagovať, tak vtedy sa musí rýchlo vlastne vyhľadať tá lekárska pomoc. A oni tie zvieratá, oni proste nevedia, že vy ste ich ochrancovia, že ste rangeri? Či čo, keď ti takto chcú ubličiť? To oni... Toto je sprostá otázka. Zvieratá ani neútočia, až keď my nejakú tú ich takú tú komfortnú zónu nenarušíme.
Takže ono naozaj, že ja som si tiež myslel, že uvidím leva, ona nás zautočí, uvidím, neviem, hada, on tiež po nás zautočí. Naozaj, pokiaľ my nie sme v jeho trase, alebo neporušujeme teda nejakú tú komfortnú zónu, tak tie zvieratá nezautočia nikdy. Ty si v tej Afrike bol ako ranger v podstate už druhýkrát teraz. To znamená, že predpokladám, že prvýkrát, keď si tam bol, tak sa ti nestalo nič také vážne, že si to prekonal a išiel si aj druhýkrát, alebo stalo sa ti aj prvýkrát, keď si tam bol, že sa na tej hrane toho života a smrti, ako sa hovorí. Tak ono, stalo sa mi tam tiež kopec takých situácií, kedy však vlastne aj ten rok nás naháňal vlastne prvýkrát. Skôr tie horšie časti, veci sa mi diali v tej prvej časti, keď som tam bol prvýkrát, ale to človek nezažije hoci kde, naozaj to sa nedá zaplatiť, ísť na nejaký takýto výlet. A aj keď tie postele vonku neboli nejaké komfortné, alebo to spanie tam, tak naozaj, že to je pocit, ktorý vlastne nikde nezažijete. Naozaj zaspávať s takým pocitom, že okolo seba máte tie zvieratá, stále ich počujete. Naozaj my sme počuli, ako vedľa nás revali levy. To bolo niekoľko pár metrov od nás. Čiže ty spíš spacáku v tom prístrešku, ktorý sme si vlastne ukázali, je otvorený, hej? Pretože, ako som sa dozvedela, levy radi trhajú stany, takže preto si robíte len prístrešok a ty počuješ levy a nebojíš sa, hej, máš tam tú zbraň pri sebe. No, je to také, že človek ťažko spôsobom zatvoril, máme tak tam tie dvere, tam nie sú že dvere, že človek zavrie a ide kde spať, ale my tam máme otvoren, máme tam jeden konár, ktorý nás kvázi bráni, ale to je len taký imaginárny konár, by som povedal. A hovorím, tie zvieratá nás kvázi rešpektujú, ako naozaj stali sa situácie, pár situácií sa stalo, kedy bohužiaľ rangeri zaspali obidvaja a už sa nezobudili, pretože ich napadli či levy, po prípade slon, naozaj on zbúra aj betónový plot pomaly, keď sa rozbehne, naozaj veľakrát sme sa večer zobudili, ako hyeny naháňali slony a celá krajina vlastne okolo nás, som povedal, bola spustošená, tie stromy boli polámané. Takže on prejde, cez nás by prešiel v podstate jak nôž maslom. Výborne. Poďme si ešte trošku porozprávať o tom pytliactve v tej Afrike, lebo vlastne to je, rozumiem, teda už teraz viem, že ranger je jednak ochranca zvierat, to znamená, že si môže byť ranené a tak ďalej, že prechádzate si tým terénom, sledujete tie zvieratá a tak ďalej, ale tam je naozaj veľký problém to pytliactvo. Ako to vyzerá v realite? Veľmi zle. Nie je to také akčné, ako sa niekomu zdá, že my tam vlastne naháňame pytliakov na džipe, prestrelky. To nie je ako vo filme. Nie je to ako vo filme, nie je to ako si to niekto predstavuje. Tam je skôr tá práca, že naozaj tí rangeri tam robia niekoľko, by som povedal, dní, mesiacov sa tam prechádzajú bez toho, aby niečo našli. Naozaj aj tí pytliaci sú, by som povedal, viacej podporovaní či tými zákonmi, alebo tými organizovanými skupinami ako tí rangeri. Takže majú väčšiu motiváciu v tom robiť to zlé ako to dobré. Počkaj, toto si vysvetlíme. Čiže, Oze, my môžeme povedať, že kde konkrétne v Afrike si bol, v ktorom? Presnú lokáciu nepoviem, ale bolo to vlastne v Južnej Afrike, blízko Kruger Parku. V Južnej Afrike. A ty tvrdíš, že teda tie zákony ten štát postavil tak, že viac chráni alebo dáva viac príležitosti pytliakom ako rangerom? Áno. Prečo je to tak? Je z toho veľký biznis. Pretože málo kto vie, že väčšina tých aj teroristických organizácií sú dotovaní práve že z tohto. Z pytliačenia. Pretože je asi ľahšie preniesť tie zvieratá z Afriky do tej ich krajiny, poprípade predať nejakú časť toho zvieratá za veľký obnos peňazí. Neviem, kilo rohu z nosorožca momentálne stojí okolo $100,000. Kilo rohu z nosorožca stojí $100,000. A tá cena stúpa, pretože naozaj tých nosorožcov je každým dňom, by som povedal, menej a menej. Takže aj tá cena stúpa a ten dopyt je vysoký. Prepáč, ešte teraz ma to naozaj že zaujalo. Teda sú to klíz nosorožca, kvôli ktorým zabijú to zviera? Roh. A potom, čo ešte je také, že po čom je najväčší dopyt zo strany tých pytliakov? Úplne najväčší je ten roh, lebo to je naozaj, že taký dospelý jedinec môže mať 17-18 kilový roh. Takže keď si dáte 17 alebo 18 krát 100 tisíc, je to slušná suma. Ale pritom tí pytliaci, ktorí to robia, tak oni to robia za haliere. Naozaj, že možno vždy to robia v nejakých traja, teda aspoň v tých štatistikách, to je, že jeden je ten, čo strieľa, druhý je ten, čo porcuje a tretí je ten, čo to bere a dokopy oni možno dostanú nejakých $1,500 z toho celého rohu.
ale pritom najväčšie to riziko robia oni. Uh-huh. Ja neviem, ktoré ďalšie zvieratá? Levy, žirafy. Levy kvôli čomu? Kvôli vlastne nohám, tým packám, neviem, jak to povedať v slovenčine. Tak povedz, povedz to po anglicky. Im vlastne odsekávajú tie nohy. Ježiš, toto už asi tento podcast ukončíme, ale práve teraz to... Zuby. Čiže levovi odseknú packy, nožičky. A na čo to je potom? To oni si, neviem čo, oni si robia z toho dekorácie, po prípade koža. Niekto si ich vypreparuje leva. Zuby predávajú s levou. Okolo $800 stojí jeden zub. $800 jeden zub leva. Jeden zub leva. Moje nervy. Hlavy ako trofeje. Z nosorožcov vlastne tie rohy, zo slonov kli. To som už počula, hej, že tým sloníkom, oni musia toho sloníka reálne zabiť, aby tie kli mohli. Áno. Oni ho buď zabijú, pretože on je veľký, on by akože rozdupal, alebo tak by som povedal, že prizabijú, lebo niektorí nemajú tie zbrane také silné, že ho dokážu zabiť, takže on sa kvázi trápi a im to zaživa vysekávajú. A to isté robia aj s tými nosorožcami, že niektorí majú, by som povedal, také nejaké uspávadla, ktorými ich uspia a potom im to zaživa vysekajú. A on na základe toho zomrie. Keď si tak išiel po tej rezervácii aj teda s kolegovcami, inými rangermi, tak ste videl si na vlastné oči, možno, ja neviem, teda, bez to tak predstavujem, že teda omračenia k toho slona zoberú mu ten... Tak sa to volá? Roh. Roh, úplne som zabudla. Zo slona. Kli. Alebo toho nosorožca, ten roh. Našli ste aj takéto zvieratka? Alebo oni zanechávajú títo rangeri po sebe stopy? Alebo... Rangeri, prepáč, pitliaci. Oni zanechávajú, ale oni sú takisto veľmi prešpekulovaní v tomto, pretože oni napríklad, ja neviem, odseknú zo zebry vlastne tie kopytá, oni si to nalebia na podrážku a vlastne to vyzerá ako, že vlastne zebry prechádzajú tady. Ale tí rangeri, oni sú naozaj, aspoň ja som mal také šťastie, že oni dokážu čítať tie otlačky. Počkaj, ešte sa to vraťme. Čiže oni odseknú zebre kopytko, pitliaci, prilepia si ho na svoje topánky, aby vás, rangerov, zmliatli? Hej. Tak sú fakt prešpekulovaní. Po prípade si dajú konáre. Nemusia, tí vlastne, záleží, aký majú prístup k čomu. Dajú si konáre, alebo po prípade nejakou halúskou si zatrú. Tie vlastne neprechádzajú po tých cestách, ale prechádzajú vlastne mimo tých ciest. A tí, keď prejdú po nejakom piesku, po nejakom, tak zatierajú stopy. No a vlastne tí rangeri to dokážu čítať. Naozaj, že ja som bol svedkom niekoľko, že my sme išli v aute, neviem, 40 km za hodinu. A on, že zastavte a videl stopu. Proste naozaj v tráve nejakú stopu a podľa toho vedel vyčítať. Aj sme dokonca našli toho človeka, ktorý tam vlastne bol, nebol to pitliak, bol to človek, ktorý tam nemal čo robiť, on bol z rezervácií, ale nemal tam v tom čase čo robiť. Ale našiel. Podľa jednej otlačky. Uh-huh. Stretol si sa aj ty, alebo podarilo sa ti, konkrétne bol si v tej skupine rangerov, ktorí chytili nejakých pitliakov? Mne sa nepodarilo. V tom čase ani nebol v parku žiaden pitliak, ale bohužiaľ 3 dni potom, ako som ja odišiel, vlastne po prvej misii, tak našli takú skupinu. Ešte predtým, vlastne posledný deň, ak som odchádzal, tak som našiel takú malú skupinku nosorožcov, takých mladých. Tam boli pri ceste a vlastne 3 dní na to, ako som odišiel, tak mi písal, že tú skupinku vlastne vystrieľali. A vlastne jedného chytili, dvoje odišli. To je strašné. Čo sa takýmto, lebo spomínal si tie zákony v tej Južnej Afrike, že sú nastavené tak, že viac nahrávajú tým pitliakom. Čo sa stane, keď rangerom sa podarí prichytiť pitliakov? No ako prichytia? Chytia, zoberú ho na políciu. Tým, že ho má za sebou nejakú organizovanú skupinu, zaplatí za ňo naozaj, že drobné. Peniem $500 a pustia ho na slobodu. To je všetko? To je všetko. Takže on naozaj, že tá motivácia, že môžeme zarobiť, neviem, príklad 1 000 000, ale bude nás to stať 50 000, lebo 100-krát ma chytia, tak stále sa im to oplatí robiť. A dokonca už teraz je taký veľký dopyt, že robia vlastne na to, aby ochránili tých nosorožcov, tak sa vlastne zreže ten roh čo najviac. Ale to robia veterinári. Príde vlastne nejaký veterinár, uspí nosorožca, zreže mu ten roh a vlastne zostane tam, dajme tomu, že pol kila toho rohu.
musia im to zrezávať, aby ich kvázi ochránili kvôli tomu, tak už aj takýchto nosorožcov, čo vlastne predtým neboli pre nich zaujímaví, tak už aj takýchto vlastne zabíjajú. A len kvôli tomu jednému alebo pol kilu, tak strieľajú. Pane Bože, čo sa, s týmto dá robiť? Ja normálne, že nerozumiem tomu celému. Asi tak niektorí nič. To veria, že to má nejaké liečivé účinky, tak to dávajú, poprípade do drog sa to dáva, akože je o to veľký záujem. Ale pritom to nemá žiadne účinky. Mm-hmm. Chceš sa vrátiť do Afriky ako ranger aj tretíkrát? Ak mi to robota dovolí a budem mať čas, tak určite. Mm-hmm. Teda ty si na Slovensku majiteľom bezpečnostnej služby, čo asi nie je jednoduché to celé riadiť. Takže je obdivuhodné, že si takto nájdeš čas a vyberieš sa na mesiac do Afriky. Podarí sa ti to? Myslíš, že aj tretíkrát? Tak dúfam, že sa mi to podarí. Ja to beriem ako taký oddych a dovolenku. Niekto to bere ako prácu. To, že ti môže had vbehnúť do spacáku, bereš ako dovolenku, hej? Hej. Ako skôr tie zvieratá. Ten, že naozaj byť tak blízko k tým zvieratám a vidieť ich, lebo iné je to zaplatiť si stupenku do zoo a pozrieť sa, tam je slon, tam je lev, super, idem domov. No ale keď som prišiel prvýkrát do tej rezervácie a videl antilopu, som si ju asi 50 krát odfotil, lebo som bol naozaj, že wow, antilopa tak blízko. A po týždni, keď už som videl 68. slona, tak som povedal zase slon, že by sme mohli aj niečo iné vidieť. Tak, ale naozaj tie zvieratá sú tak blízko, že to je úplne iný pocit. Hlavne. A vieš čo, a ten pocit, že robíš niečo dobré? A samozrejme to je ďalšia vec, že pomáhame tým rangerom. Ja za to nechcem nikdy nič. Prvýkrát som kvázi nemal nárok. Druhýkrát som mal nárok na nejakú takúto odplatu. To som sa chcela spýtať, že ako si sa nabalil v tej Afrike? Ja sa to pýtam schválne takto, lebo si sa nenabalil. Nabalil som sa poriadne oblečením a výstrojou a vlastne všetkými tými vecami, ktoré som im dal, pretože ja to beriem takú, že pomoc im hlavne. Tak nejakú výstroj som im dal, nejakú výstroj som im kúpil, pozhaňal som aj nejakých sponzorov, známy tam zasponzoroval vlastne jedlo, im tam poslal, ja som im tam dal teraz svoju výstroj, druhýkrát keď sme tam prišli, tak už takisto som dokúpil nejakú výstroj, znovu sme tam poslali jedlo, takže skôr tak, že pomoc im, pretože oni tam niektoré tie veci, pre nich je, neviem, 100 euro, úplne obrovský peniaz. Oni za 6 týždňov tejto roboty dostávajú okolo 400 dolárov. A to tam naozaj, že riskujú denne svoj život a 6 týždňov pracujú. Čiže ty toto naozaj robíš zo srdca a dobrovoľne celé však? Je to dobrovoľne a kvázi ešte pomáhame, lebo naozaj celá tá logistika, vybavovanie a dostane zaplatenie tých vecí, tak to naozaj nestojí pár korún. Takže to všetko hradí z vlastného. Aby sa ten človek dostal vôbec a ešte naozaj im tam nosíme my. Takže kebyže aj dostanem niečo od nich, tak by mi to možno pokrylo ani neletinku. Tá téma je naozaj ťažká, my dvaja to tu dnes nevyriešime, lebo ako sme sa dozvedeli, sú to strašne drahé záležitosti, ktoré tie klí alebo tie rohy, potom tam tie zákony, hej, že chytíš pytliaka, vyplatia ho a ide ďalej pytliačiť, proste to sú veci, ktoré my dvaja dnes nevyriešime, ale ak ešte teda môžem preskočiť trošku na takú veselšiu tému. Ako sa vy vlastne rozprávate s týmito chalanmi, keď ste spolu v rezervácii niekoľko dní, trávite 3 dní len tak proste? V akej reči sa rozprávajú? Oni rozumejú anglicky, oni rozprávajú, plynulo. Oni rozprávajú, akože majú takú lávanú tú angličtinu, ja hovorím, že ju mám perfektnú, ale normálne rozumejú v angličtine všetko. Oni ešte sa dokonca aj medzi sebou rozprávajú v angličtine. To je zaujímavé. A bol si tam už dvakrát, tak približne po mesiaci. A aj možno už vznikli medzi vami také nejaké priateľstva, kamarátstva? Jasne, ja som si akože od nich, oni sa aj odo mňa pýtali a ja od nich. A my sme stále v kontakte, my si píšeme vlastne cez WhatsApp. Takže oni mi aj posielajú občas nejaké fotky, čo videli, čo zažili, alebo ako sa mám. Takže akože v kontakte s niektorými som stále. Nebojíš sa o nich? Lebo keď sme sa rozprávali, aké je to nebezpečné tam byť v tých chvíľach, sú to tvoji priatelia. Nemáš taký strach o nich? Tak strach. Takisto, ak ja viem, do čoho idem, oni vedia, do čoho idú. A mať o to strach, to je... Ja by som skôr povedal, že rešpekt tej robote. Musia mať aj oni, mám aj ja.
strach ani nie, lebo potom sa človek blokuje a stále na to myslí. Lebo naozaj, keď budem stále myslieť, že príde ten had, tak môže naozaj prísť a ja sa nevyspím a môže sa mi niečo stať, keď sa to budem priťahovať tou hlavou. Ale snažím sa na to naozaj, aj keď sme vonku alebo niekde, nemyslieť na to, čo nám hrozí, ale skôr myslieť na to dobre. To je úplne neuveriteľné. A neuvažoval si niekedy, že by si týchto svojich priateľov priniesol aj na Slovensko? Veď my tu máme krásne hory, medvedie. Oni by chceli ísť všetci. Fakt? No, oni by chceli ísť, ale to je komplikované a tam je iná mentalita. Ja som bol raz aj v meste a tam je naozaj, že to sú, oni tí ľudia inak trošku zmýšľajú, aj inak žijú, oni majú iné zvyky. I tam je úplne iný princíp toho fungovania. Ako celého. To myslíš teraz, že iné? V čom iné? By som povedal, že tí zrovna ani nie, tí moji rangeri, ale takí tých, čo som stretol vonku, tých ľudí, tak by som povedal, že to sú skôr takí, že rasisti, lebo tí na mňa pozerali strašne, aj skôr tak odsudzovali, by som povedal. Že tak divne sa na mňa pozerali, aj keď sme išli autobusom, zazerali, niečo si rozprávali a plus samozrejme tam je dosť veľká kriminalita a nebezpečie v tých mestách. Mm-hmm. A oni, aj to jedlo tam im moc nechutilo. Oni majú skôr také divné tie jedla. Pre nich to je špecialita, ja som to jesť nechcel, akože tým som tam trošku trpel. Čo si odmietol? Povedz mi, čo ti ponúkli a čo si povedal, že tak sorry, toto nezjem. Všetko. A tam je aj tá hygiena veľmi slabá, ale tak to je v rámci tých podmienok, ktoré tam sú, pretože my sme mali kuchyňu vonku a cez deň sa tam varilo a večer tam šváby behali, mali párty. Takže naozaj, že tá hygiena, to všetko, preto som povedal, že radšej nie, ja si dám tu svoje, alebo oriešky, alebo banán jeden na celý deň, takže aj tá hygiena tam bola taká veľmi slabá. Ale všetko som kvázi obmietol pravdepodobne, čo sa tam len dalo. Akože ja som sa nechcel jesť tú ich lokálnu stravu. Lebo som sa aj bál, že budem mať aj nejaké zdravotné problémy. A tam sa dostať k lekárovi je veľmi ťažké. A neviem, či by som sa chcel vôbec dostať k lekárovi. Keď viem, že ja už som mal problémy už od začiatku, keď som prišiel do Afriky. Myslíš také nejaké? Ani nie, že zdravotné, ale skôr také tie organizačné. Lebo hneď ma zadržali na letisku a nechceli ma pustiť. A oni si chcú overovať nejaké informácie, či nie sú falošné víza, prečo chcem ísť do Afriky. Čiže ono, tak jak mi to ešte na kurze vysvetloval inštruktor, že nemajú radi ľudí, ktorí prichádzajú a pomáhajú, ktorí riešia, a to mám, ja to mám vo vízach aj napísané, čo tam idem robiť, takže nemajú radi týchto ľudí, pretože im to kazí biznis. Takže ja už som mal komplikácie na letisku. A tým, že tamto je skorumpované všetko, tak sa nečudujem. Tak ty si prišiel pomáhať rangerom, prišiel si, vyzeral si na prvú, vyzeráš úplne inak. Biznis si im prišiel kaziť. Nič si nedal na jedlo a ty sa čuduješ, že sa na teba takto pozerajú. Tak to bude asi tým. Naozaj si nič neochutná? Lebo ja sa musím priznať, že ja by som asi ochutná, ale teda neviem tie podmienky, hej, ako hovoríš, vonku sa varilo, ale fakt si nič neochutná? Ochutná, neochutná, to by som povedal, že nie, že ochutná, lebo vaječka to som si dal. Keď sme robili ráno omeletu alebo tak to som si dal. Ale oni tak väčšinou tak, oni nevyhazovali jedlo. Oni spravili na obed, ja neviem, nejaké kura na šťave. Uh-huh. A na večeru ďalšie nejaké jedlo. A ráno napríklad sa išli robiť vajíčka, tak vlastne to, čo zostalo, tak dal do tých vajíčok a zamiešal a to boli raňajky. No a to kura na šťave dal do tých vajíčok. No lenže tam nie je chladnička. Tam nie sú, akože sú, ale tá chladnička to moc nechladí. Tým, že tam je napríklad teraz tam je strašná energetická kríza, tak tam je obmedzené. Takisto na tých energiách, takže to moc nechladí. Takže ono, aj to meso je v teple a naozaj môže tam byť nejaká baktéria, čokoľvek a ja môžem mať zdravotné problémy. Takže preto som sa snažil takýmto veciam, týmto kombinovaným, akým už to tam dlhšie zostalo, že to nebolo v konzerve, tak vyhýbať. Aj, tak si bol na jednom banáne za celý deň. No, snažil som sa. Akože druhýkrát som si už aj ja priniesol nejaké jedlo. Mm-hmm. Aspoň také tie suché, neviem, oriešky, nejaké semiačka, v rámci možnosti nejaké mysli, také tie suché potraviny, ktoré sa mi sa nepokazia, na tom som bol druhýkrát. Množe sa pýtajú naši niektorí poslucháči alebo diváci, že OK, tak ideš do Afriky pomáhať rangerom a v boji proti pytliactvu, čo je proste krásna myšlienka a krásna vec, ktorú robíš, lebo navyše to robíš celé zadarmo a z nejakého takého presvedčenia.
Ale že aj na Slovensku sú pytliaci, že či ťa neláka napríklad aj na Slovensku sa tomuto venovať? Na Slovenskom som úprimne rozmýšľal. Mm-hmm. Viem, možno teda aj sú aj tu nejakí dobrovoľníci, ktorí vlastne robia takúto činnosť. Tam v Afrike to je vyslovene na súkromných firmách. To robia súkromné kvázi SBSky, ktoré strážia tie areály. To sú súkromní vlastníci. Tam kvázi to nevlastní štát. Mm-hmm. Tam to všetko majú na starosti súkromní podnikatelia, súkromné SBSky. Jedne Kruger Park je vlastne rezervácia, ktorú stráži armáda. Mm-hmm. Tá štát, lebo to je štátna. A tu na Slovensku viem, že tu je asi trošku iný systém, že tuto má na starosti polícia. Takže nemôžem nejakú vykonávať nejakú činnosť samovolne, zobrať si zbraň, ísť do lesa a strážiť zvieratá, keď to môže byť nejaký polovník, ktorý má papiere a ja ho tam chytím a zoberiem na políciu, hej? Pri najlepšom. Takže do takýchto činností som sa nejako nezapájal skôr. Tam, kde viem, že to je potrebné, viem, že nikto to nerobí zatiaľ. A niečo iné, samozrejme. Mm-hmm. Ešte predtým, ako sa rozlúčime, lebo mne skutočne dobre sa mi s tebou debatuje, sú to pre mňa, vidíš, ja sa pýtam na úplne veci, ktoré sú pre teba už teraz také bežné, ale ty si, možno ešte stále si, alebo bol si aj osobný strážca, takzvaný bodyguard. Koho si strážil takého zaujímavého? Presne nehovorím, že koho. Strážil, mm-hmm. strážil som rôznych ľudí. Ty si taký tajnostkár. Nepovieš, kde si bol v Afrike. Nepovieš, koho si strážil. Ale tak to asi má byť. Tak to musí byť, bohužiaľ. Takže nemôžem rozprávať všetko. Kvôli bezpečnosti, isto. Samozrejme. Ale strážil som rôznych ľudí. Čisto štátneho sektoru alebo súkromného sektoru. Stále strážime, keďže teraz už som aj asi majiteľ tej SBSky a stále som v teréne. Či už strážim ja, alebo kontrolujem, alebo to vediem. Strážiš ľudí aj mimo Slovenska? Áno. V ktorých aj krajinách, ak môžeš prezradiť? To nemôžem. Ani nechcem. Ale samozrejme, že niektoré teda zákazky, čo budú alebo boli, tak boli aj v zahraničí. Uh-huh. Ja stále vidím, ja sa tak stále vraciam k nejakým filmom Bodyguard, Whitney Houston, hej, Kevin Costner. Strážil si aj nejakú peknú speváčku? Zamiloval si sa do nej? To je to, že ľudia si myslia, že to je nejaký akčný obleku, čierne okuliare, ale naozaj, že Veľakrát, veľakrát, keď mi ľudia zavolajú, že potrebujú strážiť, tak človek by si ani nepovedal, že čo naozaj chcú strážiť a akí ľudia potrebujú naozaj strážiť. Akože naozaj robili sme všetko od takých tých akčných, že naozaj niekto sa niekomu vyhrážal, potrebovali doprovať z nejaký súd, až po nejaké susedské hádky, že potrebovali osobnú ochranu a naozaj, že veľakrát to boli také, že nepotrebujete osobnú ochranu, ale sadnúť si a porozprávať sa a nekričať v podstate po sebe. Uh-huh. Takže rôznych klientov sme mali. Uh-huh. Máš 26 rokov, čo je teda podľa mňa naozaj, že mladý vek, toľko si toho už dokázal. Máš ešte nejaké plány? Teda viem, už si spomínal, že sa chceš vrátiť ešte do Afriky. Určite aspoň raz, ak mi to teda tá práca dovolí, že budem mať čas to vycestovať v kľude a vlastne neriešiť nejaké veci tu, ísť na dovolenku v podstate, tak určite by som sa tam chcel vrátiť, tentokrát však do trošku inej časti, tentokrát mám v pláne do rezervácie, ktorá je novo založená, čiže ono tam ešte nie sú také tie procedúry nadstavené, ani ten systém, napríklad není tam plot, čiže plytiaci majú otvorený vstup aj výstup. Nie je tam toľko tých rangerov, nie sú zaškolení tí rangeri, čiže už taká skôr, že taký začiatok toho, kde tam je najviac takých tých problémov, aj toho stretu s tými pytliakmi a s jedným známym, ktorý tiež nie je zo Slovenska a zo zahraničia, tak konkrétne aj s ním tam chcem ísť. Ja keby som sa tak nebála, čo sa strašne bojím a nemám všetko takéto výcviky ako ty, ale do tej tvojej strelárskej školy by som jednak mohla ísť, tak nepotrebujete tam nejakú kameramanku, redaktorku a tak? Ale ja nebudem spať s hadmi v spácaku, na to zabudni. Tak potom nie. Tak potom nie. Ďakujem ti veľmi pekne, David, že si prišiel, že si nás takto trošku vťahol do práci rangera a teda nech sa ti darí. Nech všetky tie nebezpečné situácie v tej Afrike, kedy sa chystáš približne? Budúci rok. Budúci rok, no budúci tak to rok. Sa ešte možno dovtedy aj stretneme. Nech sa ti všetko podarí. Dávaj si, prosím ťa, na seba
pozor. A ďakujeme ti, že máme takéhoto šikovného chalana, ktorý je vlastne prvým a zatiaľ jediným rangerom v Afrike. Ďakujem ti veľmi pekne, David. Ďakujeme, že som tu mohol byť.